By vás srdečne privítať tu v týchto priestoroch areálu Múzea Svätý Anton na 33. ročníku celoslovenských poľovníckych slávností Dní svätého Huberta. Takže ešte raz krásny dobrý deň, vítajte. Ďakujem krásne, ostaňte prosím stáť, pretože teraz bude nasledovať súčasť poľovníckej kultúry, ako poľovnícka hymna. Ja poprosím, aby sem na pódium prišiel solista opery v Banskej Bystrici, prichádza pán Roman Krško a spolu s ním reprezentačné teleso Slovenskej poľovníckej komory a dirigovať bude pán Ján Smutný. Dámy a páni, poľovnícka hymna. Pána Ivana Gašporoviča. Dobrý deň. Takisto vítam Igor Lebovský, prezident Slovenskej poľovníckej komory. Pána Miroslava Hudáka, riaditeľa Múzea Svätý Anton. Svätý Hubert, patron poľovníkov, nám pripomína, že zver nie je nepriateľ, ale dar, že poľovníctvo nie je iba o streľbe, ale o rešpekte k životu a zodpovednosti k prírode. A poprosím aj pána prezidenta Slovenskej poľovníckej komory, pána Igora Ledovského, aby pánovi štátnemu tajomníkovi asistoval. Pán inžinier Pavol Soldák, okresná organizácia Košice okolie. Skutočne si to veľmi vážime, teda tak významné podujatie, akými Dni svätého Huberta už viac ako 3 desaťročia sú. Príjmete pozvanie a ako laická, alebo nepekne sa tomu hovorí neodborná, ja radšej hovorím nepoľovnícka verejnosť, si neodpustíte, aby ste nás navštívili a svojou prítomnosťou podporili tieto krásne celoslovenské poľovnícke sviatky. Ešte z týchto Veja como
Všetkým oceneným veľký potlesk. A priatelia, poprosím v tejto chvíli privítajte hostiteľa dnešných slávností, prichádza riaditeľ múzea Kaštiely Svätý Anton, pán Miroslav Budák. Dní svätého Huberta. Toto podujatie nie len oslavou polovnických tradícií, ale aj stretnutím ľudí, ktorých spája úcta k prírode, kultúre a hodnotám, ktoré presahujú generácie. A mojim kolegom, vďaka ktorým sme dnes tu v areále nášho krásneho Kaštieľa. Nech je tento deň pre vás zdrojom novej sily a priateľstiev, pretože práve tu stojí Kaštieľ, ktorý spája. Ďakujem.